súkromná základná umelecká škola pod Vimbargom 1, ktorá si v tomto roku pripomína už 18. výročie svojho pôsobenia, pripravila 17. mája v športovej hale Mier pod vedením Dušana Rohaľa hudobno-tanečný program s názvom Z každého rožka troška. V programe vystúpilo 250 žiakov školy od tých najmenších až po najstarších študentov, ktorí prezentovali svoju muzikálnosť i ladnosť pohybov. Vystúpenie dopadlo nad očakávanie a diváci sa už teraz tešia na ďalšie zaujímavé programy podanie žiakov súkromnej základnej umeleckej školy pod Vimbargom. 19. mája deti z materskej školy Kvapôčka na ulici Komenského 24 krátkou ľudovou hrou slávnostne otvorili 4. ročník Maja Alesu. Pod vedením učiteliek boli pre rodičov a starých rodičov pripravené tanečné vystúpenia s pripomienkou na tradičné ľudové remeslá. Kultúrny program obohatili muzikanti Raslavické. Deti od najmenších až po tých najstarších predškolákov v krásnych ľudových krojoch za sprievodu veselých ľudových piesní roztancovali nejedného rodiča. Bardejovskí remeselníci zase vytvorili kulisu mini Bardejovského jarmoku, na ktorom si deti spoločne s rodičmi vyskúšali pletenie podložiek z prútia, zdobili sladké medovníky, včelárom pozorovali včielky, ale vyskúšali si aj výrobu rámčekov. Tohtoročný majales Kvapočkové s príslovím Remeslo má zlaté dno završili spoločnou ľudovou piesňou Tancuj, tancuj, vykrúcaj.